Nachádzame sa na 3. ročníku veľtrhu pre našich partnerov, tentokrát pod novým názvom Format Meet & Connect. Pozvanie prijalo 25 dodávateľov, ktorí dnes vystavujú svoje produkty. Máme tu zastúpených výrobcov ručného, precízneho náradia, ochranných pomôcok a dielenského vybavenia. Samozrejme, medzi vystavovateľmi nechýba ani značka Format, ktorá sa nám tento rok predstavila s vynoveným a moderným stánkom. Opäť ako po minulé ročníky sa tešíme zo záujmu našich distribučných partnerov, ktorí sem prišli z Čiech a zo Slovenska. Ako to už býva zvykom, po včerajšom stavaní stánkov v kongresovej hale sme veľtrh zahájili večerným programom, kde v takej neformálnej atmosfére sa mohli vystavovatelia stretnúť s distribútormi. Na programe bolo aj vystúpenie samba tanečníc, no a dnes pokračujeme samotným veľtrhom, kde výrobcovia majú možnosť ukázať a predviesť návštevníkom ich produkty. Ak by som to mala celé zhrnúť, tak za mňa veľká spokojnosť ohľadne celého veľtrhu a ďakujem všetkým vystavovateľom, ktorí si dali tú námahu a prišli z rôznych kútov Európy, okrem domácich, zo Slovenska a Česka. Tu máme vystavovateľov z Nemecka, Rakúska, Švajčiarska, Holandska, Poľska a Španielska, ktorí teda merali dlhú cestu až do Trnavy, aby nám mohli odprezentovať produkty ich značiek. A samozrejme veľká vďaka patrí aj našim partnerom distribučnej skupiny Format Plus Česko a Slovensko, ktorí znova prišli v hojnom počte na toto podujatie. Už teraz sa tešíme na ďalší ročník opäť o 2 roky.